Toto video mi poslal chalan a bolo to naozaj veľmi zaujímavé vidieť, čo ešte aj v dnešnej dobe sa deje vo fitku. Takže normálne cvičil si mŕtve ťahy a údajne tento chlapík došiel za ním s tým, že mu chce pomôcť, lebo že asi sa ide zraniť alebo čo, lenže došiel takýmto štýlom, kde v strede série príde potlapka mu po chrbte a potom akože mu zhodí kameru a chytí nejaký blok a ešte to po ňom hodí, tak to je že extrém. Do toho tam padali nejaké nadávky a neviem čo, nie som si úplne istý, lebo to bolo zle počuť. Ale ako dobre, keď chcete niekoho upozorniť, v poriadku, rešpektujem, akceptujem, aj keď si to neprijal alebo nežiadal. Ale nie, že v strede cviku ešte takom, ako je mŕtvy ťah, čo je extrémne nebezpečné na zranenie, čavo dojde, začne mu tlakať po chrbte a potom do toho hodí po ňom nejaký proste blok. No a potom ešte tam padali asi nejaké nadávky, že je tenký a že či nie je a čurák alebo mŕtka, neviem, akože nechcem si to vymýšľať, to bolo fakt veľmi zle počuť na tom videu, preto to ani to ďalej nebudem púšťať, to zbytočne, nebudete nič tomu rozumieť.